Zdravím vás pri novom videu. Tak dneska som si pripravil podcast tuto s drahým pánom magistrom Jaroslavom Cabukom. Zdravím. Je to kolega, ktorý je u nás v klube a my spolu robíme tie uniformy a venujeme sa Juhoslávie. Potom vám môžete sa pozrieť dolu do popisku, tam bude link na našu stránku facebookovú aj instagramovú Reenacting Jugoslavia, kde sa venujeme hlavne tej juhoslavskej strane od jak živa po dnešok. No dnešok asi nie, ale po tie 90. roky určite. Teraz sa nám Jarko troška predstaví a povie nám, kto je a prečo sem prišiel. Tak, prišiel som sa preto, ma Peťo zavolal, že chcem natočiť video. No a zbieram uniformy, juhoslovanské hlavne, ako tu Peťo. Asi kratšie, teraz neviem, to je viac menej jedno. Som MGR, ako bolo povedané, diplomovku a bakalárku som mal na tému Juhoslávia, takže je to moje hobby, dalo by sa povedať. Pracoval som na ministerstve obrany, teraz na vnútre, keď môžem takto povedať bokovo. A môžeme začať asi. Dobre, tak ja si tam najprv pár otázok, alebo ja poviem pár otázok a potom si dáme, čo nám naši diváci nachystali otázky. Takže, hej, umrel drug Tito. Začal rozpad Juhoslávie, už tým, proste ako zomrel Juhoslávii Tito, tak už to začalo byť akože napäté a už sa začali prejavovať všetky tie neduhy z minulých storočí. Takže povedz nám niečo také, ako to začalo a prečo, ako to prebiehalo a kedy prišiel ten hlavný impuls, že sa vojna začala. Tak treba si prvé rade uvedomiť, že Juhoslávia bola multinárodná krajina. Boli tam Slovinci, Chorváti, Srbi. Potom bola ako národnosť uznaná Bosniaci, Macedónci, Čiernohorci. Z toho ale historicky vlastný štát mali dlhšie len Srbi, Čiernohorci dá sa povedať. Bosna nebola štát, bola viac menej územie, ktoré bolo raz pod správou Rakúsko-Uhorska, bolo anektované Rakúsko-Uhorskom. Slovinci mali problém sa osamostatniť, boli pod taktiež Rakúšanmi ako Chorváti. Takže ten vplyv, alebo rozdiel medzi Chorvátmi a Srbmi bol vždy očividný. To boli hlavne tie dva, ako som povedal, vedúce národy v rámci federálnej Jugoslávie. Juhoslávia teda po druhej svetovej vojne držala hlavne dokopy nielen vďaka Titovi, čo je aj vďaka nemu, keďže on bol vlastne ten, kto viedol hlavný ten komunistický protifašistický odboj, keď to tak nazvem. Ale hlavne držala spolu aj toho, že taktiež Slovinci, Chorváti, Srbi, všetci sa obávali z toho, že vojna môže znova prísť, však začínala studená vojna. Krajinu držal pokope strach nielen z NATO, ale z Varšavskej zmluvy, teda počas aké boli oba bloky vytvorené. Avšak treba si taktiež uvedomiť, že nepokoje napríklad v Kosove boli už od konca druhej svetovej vojny. Už v 40. a 50. rokoch existovala skupina Bali Kombatar, ktorá v Kosove operovala, a to isté ustašovské hnutie, teda chorvátske fašistické hnutie, ktoré pôsobilo počas druhej svetovej vojny, bol to nezávislý chorvátsky štát, na ktorom čele bola teda ustašovská organizácia. Tak ustašovské hnutie fungovalo stále aj počas studenej vojny, kde ale neskôr sa viac menej vznikli rôzne demokratické odnože a už v 60. rokoch, 70. rokov boli rôzne skupiny chorvátskej jary, ktoré propagovali väčšiu chorvátsku kultúrnu autonómiu a nielen chorvátsku, slovinskú a podobne. A prakticky v 80. rokoch, keď zomrel Tito, Juhoslávia bola v zlom ekonomickom stave. Na vedení Juhoslávie bolo kolektívne prezidium, kde prezidium teda vedúceho prezidenta, federálneho prezidenta toto miesto rotovalo. Problémy boli aj v komunistickej strane, takže tieto problémy sa nahromaždili a už v 80. rokoch, keď Tito zomrel, viacerí už vtedy hovorili, že Juhoslávia zomrela, aj keď samozrejme ešte tých cca 10 rokov stále existovala. Dobre. Teraz by som chcel vedieť, že taký ten prvý impuls, vieš, keď to začalo, že tie prvé bitky začali a podobne. Kedy sa to už začalo zhromažďovať, že to nebude len nejaká miestna potyčka, ale že sa to začne prepúkať v ozbrojený konflikt. Prvé problémy boli v 90. rokoch, a to začali v Chorvátsku. Precedens boli ale demokratické voľby, ktoré prebehli Slovinsko a Chorvátsko, kde sa na čelo dostali politické strany, ktoré viac menej už propagovali to, že buď bude Juhoslávia pretvorená v nejakú konfederáciu štátov, niečo na štýl, povedal by som, ako napríklad bolo Bielorusko, Ukrajina, Rusko po rozpade Sovietskeho zväzu, tá spoločenstvo nezávislých štátov, niečo podobné teda propagovali Slovenci a Chorváti v Juhoslávii.
Avšak Srbi boli proti, Srbi vyžadovali, že federácia má stále fungovať v rovnakom, mal by sa povedať, v skupenstve, keď to tak nazvem, v rovnakom politickom usporiadaní. S tým ale, že vzhľadom k tomu, že v Chorvátsku aj v Bosne žila veľká časť Srbov, dosť významná hlavne v Bosne, ktorí si nejako neprijali žiť v Chorvátsku, ktorom napríklad oni videli, že môže fungovať na podobnom princípe, ako fungoval teda chorvátsky štát v druhej svetovej vojne, teda fašistický chorvátsky štát, kde teda Srbi nemali žiadne práva. Srbi sa tohto bavali v 90. rokoch. Už v 90. rokoch vznikli tzv. Srbské autonómne oblasti v centrom v Knine, to je na severe Dalmácie v Chorvátsku, kde žila najväčšia srbská menšina v Chorvátsku. A vzhľadom k tomu, že Srbi teda požadovali vytvorenie takéto autonómnej časti, Chorváti boli proti, keďže ani popravde chorvátska ústava, aj keď bola chorvátskou časťou federácie, tam teda pripomenúť, že každá republika v rámci federácie mala vlastnú ústavu, chorvátska federácia neumožňovala alebo neurvala nič o vzniku nejakých autonómnych oblastí. Chorváti to teda videli ako vzburu, alebo ako terorizmus dokonca. Títo lokálni chorvátsky Srbi približne na prelome augusta a septembra prebehla tzv. Revolúcia Balvánov, sa to nazýva Balvánov pretože zatarasili prístupové cesty do tejto krajiny, bude to nazvať krajina. Volá sa to krajina, ale krajina je v Bosne, krajina je v Chorvátsku. Keby hovorí krajina, hovorím o chorvátskej krajine, kde žili teda Srbi. Zatarasili cesty, aby sa tam teda nemohla operovať ani chorvátska polícia, aby ako keby Záhreb nemal právomoc nad touto oblasťou. Zatarasili si teda prístupové cesty. Chorváti niečo proti mohli použiť, bola polícia, vtedy začala vznikať špeciálna polícia, to si inak dalo vo videu, ktoré si môžete pozrieť. Preklik bude hore. Tak. A prvé potičky nastali niekedy na jar 1991 v Pakraci a na Plitvických jazerách, kedy vznikli tá prvé priame potičky medzi zbúrenými Chorvátmi, teda milíciou krajine, v srbčine teda krajinská polícia a chorvátska polícia. Teda tieto prvé boje boli v rámci Chorvátska, dalo by sa povedať, vnútroštátne medzi policajnými jednotkami, oficiálnou krajinou, alebo oficiálnymi republikovými policajnými zložkami a neoficiálnymi, ktoré teda vznikli ako vzbúrenecké. To boli vlastne tie jednotky, ktoré oni nemali ešte vtedy, nemohli mať vlastnú armádu Chorváti, takže sa vzniklo ZNG, čo bol Zbor národnej garde a vojenská polícia, ale špeciálna polícia, ktorá vlastne slúžila na udržávanie poriadku vnútri. A keďže papierovo nemohli vlastniť armádu, tak urobili políciu a Zbor národnej gardy, čo bol vlastne gardová jednotka, ktorá spadala pod ministerstvo vnútra, ešte nebolo ministerstvo obrany. Až potom, keď tá dohoda bola kedy zhruba, kedy už bolo fakt potvrdené, že Chorvátsko sa osamostatní. To bolo v oktobri 91, to bol následkom, až tak budeme hovoriť, o vojna v Slovensku a teda k tomu ešte prídeme hneď. A tak až vtedy vznikla chorvátska armáda, dovtedy to boli iba takí policajti a strážci, nazvime to tak. Dobre teda, takže to máme tie prvé začiatky, potom teraz by som chcel, aby si nám vysvetlil, aké boli rozdiel medzi jednotlivými krajinami, pretože videl som, že veľakrát sa stáva, že ľudia si milia Srbov bosenských, Srbov krajinských a vlastne aký v tým bol rozdiel a Chorvátov, bosenských Chorvátov, hento. Takže troška také, že rozdielne toho etnika, treba, že Chorvátsko na čo sa delilo, Bosna na čo sa delila a tie menšiny, ako tam boli a vlastne ako to fungovalo. Takže Jugoslávia bola federácia, to teda vieme. Boli tam aj homogénne čisto národné republiky, napríklad Slovinsko, kde žili naozaj len Slovinci. Potom bolo Chorvátsko, kde bol problém, kde žili síce Chorváti, ktorí predstavovali väčšinu, ale žili tam, ako som povedal už pred chvíľou, chorvátsky Srbi, ktorí žili hlavne v priestore severnej Dalmácie, krajiny, a vo priestore východnej a západnej Slavónie. Východná Slavónia, to je napríklad centrum Vukovar, ktorý zrejme poznáte, ak pozráte už toto video. Potom bola Bosna, ktorá síce bola jednotná papierovo, ale národnostne a etnicky bola úplne zmiešaná. Sice vedúcu národnostnú pozíciu predstavovali Bosniaci, ktorí boli teda moslimovia, ktorým bola uznaná že sú národ Bosniaci približne v 60. alebo 70. rokoch, teraz nepamätám, priznám sa. To bol 74 alebo tak nejak. Môže byť, nejak tak. Druhé miesto zostávali bosnianskí Srbi a tretie bosnianskí Chorváti.
Pričom boli samozrejme miesta, ktoré boli, nazvem to, čisté, akože národnostne čisté, napríklad do územia okolo Banja Luky, tam žili prevažne hlavne Srbi, v okolí Mostaru prevažne hlavne Chorvati, stred hlavne Bosniaci, teda moslimovia, avšak boli samozrejme tak zmiešané územia, že vyvodí z toho, že žije tam o 100 ľudí viacej, tak o 100 ľudí viacej tej a tej národnosti, tak nebudete to dávať tomu, že naozaj to patrí tomu a tak. Potom boli územia ako Čierna Hora, kde boli menej čistoetnické Čiernohorci s menšími albánskymi populáciami, Macedónsko, taktiež Macedónci, avšak žilo tam taktiež veľa Albáncov a Srbsko, ktoré sa delilo na autonómne oblasti na severe vo Vojvodine, ktorá je tak etnicky pestrá, však žijú tam napríklad aj Slováci, Maďari a podobne, a juh Kosovo, ktorý predstavoval problém, ako som už povedal, od konca druhej svetovej vojny, kde väčšiu časť obyvateľstva predstavovali etnickí Albánci. Dobre teda, takže tam máme tie bojúvky, hej. Takže teraz by som povedz nám niečo o Chorvátsku, ako to bolo rozdelené tie krajina a hento podobne. A potom môžeš rovno vrhnúť na Bosnu, ako sa to tam podelilo. Takže Chorvátsko ako najprv bol teda, tak som povedal, keď sa pozriete na mape, nevideli ste žiadne nejaké autonómne delenia podľa toho, ako vznikli národnosti. Chorvátsko bolo proste normálne podiel na okresy a podobne. S tým ale keď teda Srbi vyhlasili svoju autonómiu, vznikli srbské autonómne oblasti, najprv bol centrum Knín, ako som povedal, potom západná Slavónia, centrum Pakraci a východná Slavónia, centrum vo Vukovare. Treba povedať, že napriek tomu, že aj keď to tu územie bolo viac menej Srbmi obývané, územie napríklad západnej alebo východnej Slavónie bolo zmiešané, preto napríklad vo Vukovare sa tak veľa neskôr bojovalo, keďže nebolo to čisto srbské územie, žilo tam taktiež veľká chorvátska populácia. Srbi si potom v priebehu vojny túto srbskú autonómnu oblasť s tým, že oni chcú patriť pod Jugosláviu, nesúhlasia s tým, že Chorvátsko sa chce oddeliť od Jugoslávie. Podľa som, že nejakou myšlienkou, že ak sa Chorváti môžu oddeliť od Jugoslávie, môžu sa Srbi oddeliť od Chorvátska, si povedali, tak teda tieto srbské autonómne oblasti, 3 sa spoja do jednej, Republika Srbská krajina, ktorá vznikla už až teda na konci 91. roku, kedy teda bolo aj v rámci medzinárodného spoločenstva povedané, že nebudú sa meniť hranice, avšak môžu sa. Nie je vylúčená možnosť, že v rámci jedného štátu sa môžu ešte oddeliť ďalšie zväzky. Treba ale zase povedať, že aj keď teda Republika Srbská krajina vyhlásená bola, nikto ju neuznal dokonca ani Jugoslávia samotná. Teda neuznaný štát. Teoreticky mal to byť územie pod správou OSN, ale predstavovať nejakú nárazníkovú zónu medzi Chorvátskom, teda území, ktoré vládali Chorváti, a medzi Republikou Srbskou krajinou. Podobný prípad nastal aj v Bosne v 1992 roku, kde taktiež Srbi vyhlasili autonómne oblasti z počiatku až 9, ale autonómne oblasti neskôr vyhlasili aj Chorváti. Srbi tieto autonómne oblasti, keď Bosna vyhlasila nezávislosť, to bolo v marci 1992, tieto autonómne oblasti v Bosne spojili pod Republiku Srbskú, čo si ale nemôžeme miliť s Republikou Srbskou krajinou, s Republikou Srbskou a so Srbskom samotným, ktoré bolo ako republika v rámci vtedy už Zväzovej republiky Jugoslávie. Takže keď budete počuť budete počuť chorvátskych Srbov, bosenských Srbov a Srbov, nie sú tí istí Srbi, aj keď sú to Srbi, jedni žijú v Chorvátsku, druhí žijú v Bosne, ďalší žijú v Srbsku, sú to traja Srbi. Aj to sa týka aj Chorvátov. V Bosne, teda ako som povedal, na území sa to volá Hercegovina, je to približne, keď si predstavíte mapu, ak máte Split, prekročíte pohorie, ste v Bosne, to územie bolo a stále vlastne obývané Bosne. Bosna sa to vtedy volalo, no. Oddelili si taktiež vyhlasili svoj Herceg Bosnu, vtedy keď už ani oni nesúhlasili nejako s Bosniakmi a približne od druhej polovice 92. roku, že oni bojovali nielen proti Srbom, ale proti Bosniakom. Takže etnicky, keď budete počuť takto nezávislé štáty, vznikli tieto a plus ešte, aby to nebolo málo, vzniklo územie západnej Bosny, ktoré ale už, to by som až moc hovoril o politike, ale boli aj Bosniaci, ktorí nesúhlasili so Sarajevom v 93. 94. roku, centrom vo Veľkej Kladuši. To je mesto približne severne od Bihača v západnej Bosne, ktorá bola teda oddelená Srbmi a Chorvátmi od zvyšku Bosny, teda od Sarajeva, od hlavného mesta. Vo Veľkej Kladuši žil Fikret Abdić. To bol veľmi obľúbený bosniansky politik, približne ako Alija Izetbegović, bosniansky prezident.
Abdič, ale dal by sa povedať, že aj v rámci toho, že sa chcel zachrániť, vedel, že jeho územie je obklúčené Srbmi a Chorvátmi, vyhlásil ešte autonómnu provinciu Západná Bosna. Hej. Takže aby nebolo málo to, že aj Srbi sa oddelili od Chorvátov od Bosny, aby sa Chorváti oddelili od Bosny, tak aj Bosniania, ale teda Abdič samotný s nejakými jeho priaznivcami sa oddelil taktiež od Bosny. No a tam by som iba toľko podotknul, že napríklad Chorvátsko, tam bola vyhlásená krajina, takže tam boli krajinskí Srbi. V Bosne bola Republika Srbská, to boli akože zase bosenskí Srbi. Chorváti tam vyhlasili tú HVO, ako to bolo Herceg Bosna, Chorvátsko vie, čo odberané, bola ich armáda. Áno, to bolo zase ich armáda, to boli bosenskí Chorváti. A to bolo proste, stalo sa niekedy, že treba s títo bojovali kdesi medzi sebou tí chorvátsky a bosenskí, sa desín stretli pri niektorých bitkách, ale väčšinou to bolo tak, že na území Bosny prebiehali vlastné boje, ktoré fungovali troška ináč, organizačne, ako napríklad v Chorvátsku. Chorváti tam mali trebárs problém iba s tým vyhnať tých Srbov, kdežto v Bosne už to bolo troška akčnejšie, tam už sa jeden s druhým bili a okolo 94. roku sa dohodli Chorváti a Bosniaci, že dobre, prestaneme sa byť a pôjdeme spolu proti Srbom, lebo tam už bolo hodne bojúvek a tam každým rohu potreboval niekto niekoho zastreliť, takže už to bolo moc aj na nás, aj na všetkých, aj na OSN, aj na všetkých tých politikov, lebo tam už nevedel, kto na koho strieľa, takže už to bol akože veľký chaos. Ja sa treba povedať hlavne to, že to bolo vlastne pod nátlakom Spojených štátov, vlastne tá dohoda medzi bosniackými Chorvátmi a Bosniakmi bola podpísaná v Washingtone, Washingtonská dohoda logicky. A vznikla aj hlavne preto, že boli preslané teda dva mierové plány. Vance Owenov a Vance Stoltenbergov. A jeden nebol prijatý, buď bol zamietnutý Srbmi alebo zamietnutý Bosniakmi, ale skratke, keď to poviem, ten plán hovorí o tom, že Bosna bude jednotná, ale budú tam nejaké autonómne časti, ktoré budú patriť buď Srbom, Bosniakom, Chorvátom. S jedným plánom nesúhlasili Srbi, pretože pre nich neodrážal realitu. Keď bol plán aktualizovaný, nesúhlasili s tým Bosniakci, pretože Sarajevo by logicky malo až takú právomoc na svojim územím, ako by Bosniaci chceli mať. No a Chorváti a Bosniaci sa teda mlátili. Už od 93. už to bolo naozaj dosť regulárna vojna medzi bosniackými Chorvátmi a Bosniakmi, avšak Spojené štáty, ktoré boli teda nátlak, hľadali nejakú teda možnosť, ako to vymanevrovať a vedeli, že teda to, čo spája všetky národnosti, je nenávisť voči inej národnosti. A nenávisť Bosniakov, Chorvátov či Srbom bola vyššia ako napríklad nenávisť Srbov a Chorvátov proti Bosniakom. Hej. Proste Bosniaci a Chorváti boli tí, ktorí sa vedeli najlepšie dohodnúť. Bola podpísaná dohoda, vznikla Federácia Bosny a Hercegoviny, ktorá bola federáciou v budúcej federácii a doteraz je. Zrazu je teda už aj v dnešných dobe, teda trocha predbehnem, je Bosna a Hercegovina federáciou Federácie Bosny a Hercegoviny, ktorá teda chorvátska a bosniacká časť, a Republiky Srbskej. No a vlastne tým Herceg Bosna, samostatný štát Chorvátov v Bosne, zanikol. Ano. On sa zjednotil s tú bosenskú časťou. Oni dodnes, keby ste tam išli, tak proste to zistíte podľa toho, že tam visí chorvátska vlajka. Proste oni sú tie územia oddelené vlajkami. Tam je vojna vlajek. Tam už teraz sa nebijú ručne, stručne, už teraz normálne obsadíme to, zapichnú tam vlajku a potom to si príde ju potrhať a tam svoju. Nápisy v srbštine sú vždycky popresprejované a sú iba v tej latinke, v tej azbuke alebo cyrilike nie sú proste vidieť. No a tuto by som chcel ešte tak povieme ešte taký ten záver, taký ten stručný, že keď už oni mali tú dohodu, napríklad Chorváti a Bosniaci, tak ako to celé finišovalo, že ako sa dohodli, aby tá vojna vôbec skončila. Môže začať najprv tým Chorvátskom a potom môže začať Bosnu. Alebo začni Slovinskom, tam to trvalo 10 dní, to sa do jednej vety vejde, to bude rýchlo. A potom zajdi Chorvátsko, potom môžeš Bosnu ukončiť. Tak. Takže ako bolo povedané, Slovinsko, aj keď sa hovorí, že to teda prvá vojna, čo vlastne bola prvá vojna s tým, že sa naozaj prvý raz zapojila jedna a prvý raz sa, že tá bojovala Chorvátsko, ako sme už povedali na začiatku. Ale Slovinsko to naozaj skončilo, a čo najskôr dal by sa povedať. A to hlavne z rôznych dôvodov. Prvý bol to, že Srbi samotní nemali o to, aby Slovinsko zotrvalo v Jugoslávii záujem. Slovinci dávali do rozpočtu najviac. Bola to najbohatšia krajina v rámci federácie, avšak bola to krajina, ktorá dávala najviac a najmenej dostávala. Slovinci proste dávali najviac do rozpočtu a tie peniaze z rozpočtu išli niekde do Kosova, Macedónska a teda do miest, kde to nevideli. Slovinci napríklad obchodovali
slovinské firmy mali väčší obchod s firmami v Rakúsku a v Taliansku, než napríklad v nejakých odľahlých častiach federácie. Čiže Slovinci ani nemali nejaký záujem už len ten kultúrny a to, že sú naozaj kultúrne bližšie s, ako som vtedy hovoril, s bývalou rakúskou monarchiou, teda s Rakúšanmi, s Talianmi a teda, než s pravoslavnými Srbmi. Takže keď vypukla vojna, to znamená, že teda velenie juhoslovanskej armády si myslelo, že na pochode do Ľubľane, obsadí hraničné priechody, nastane pokoj, vyrieši situácie bez toho, aby sa do toho tak zmotovali politici, keď to takto nazvem. Pretože a politici, napríklad taký Miloševič, ktorý bol, aj keď nebol vo vedúcej pozícii federácie, bol ten, kto mal najviac a najlepšie kontakty, dal by sa povedať, u srbskej časti federácie a teda Srbi boli tí, ktorí federáciu viac menej v 91. roku ovládali. Keď juhoslovanská armáda vstúpila do Slovenska, už z počiatku bolo jasné, že to, čo oni plánujú, teda obsadiť hraničné priechody, zvrhnúť Slovenskej republikové velenie 0 bodov, pretože samotní vojaci juhoslovanskej ľudovej armády boli demoralizovaní. Proste predstavte si, že ste vojak z Macedónska a váš vedúci Srb povie, že idete bojovať v Slovensku proti slovenským separatistom. A to môže byť jedno, pretože už minimálne 10 rokov vidíte, že tá Jugoslávia sa rozpadne tak či onak. Proste o rozpade hovoria Slovenci, Chorváti, všetci. Takže za týchto 10 dní sa stalo akorát to, že zomrelo zo pár Slovincov, zomrelo zo pár juhoslovanských vojakov, civilistov, obsadilo sa zo pár hraničných priechodov, ktoré sem tam menili majiteľov a to je všetko. Po 10 dňoch a natlaku medzinárodného spoločenstva, Európskeho spoločenstva, ešte nebola Európska únia, bolo Európske spoločenstvo, sa juhoslovanská armáda stiahla. V Brióny, to sú ostrovy, sa podpísala dohoda, že dá sa 3-mesačné moratórium na Slovinsko a Chorvátsko, teda už Chorvátsko vtedy taktiež vyhlásil nezávislosť, s tým, že počas týchto 3 mesiacov si môžu rozmyslieť, či sa má teda Jugoslávia, či chcú stať v nejakej juhoslovanskej konfederácii, alebo z Jugoslávie vystúpiť. Pričom ale už každému bolo jasné, že minimálne Slovincom, že keď už vás tak povedz napadla juhoslovanská armáda, nebude sa vám chcieť zostať v juhoslovanskej federácii nejakej budúcej. Takže aj už počas toho 3-mesačnom dobie každý vedel, že zbytočné nejaké moratórium, každý vie, ako skončí. Ja by som tam chcel len jedno doplniť, ten incident prvý, že prvý mŕtvý človek, akože prvá obeť tej 10-dňovej vojny bol Slovinec v juhoslavským vrtuľníku, ktorý zostrelili Slovinci. Ano. On nesol do jedných kasární, ktorého slovenská teritoriálna obrana obklúčila, tak on tam vezol chlieb vrtuľníkom. Aby sa tam nemali ako dostať, po zemi by sa tam nedostali. No a slovinská teritoriálna obrana zestrelila vrtuľník juhoslavskej armády, ale pilot bol Slovinec. To je taký paradox vojny. No a teraz môžem treba znať toho Chorvátov, jak už k Slovinsku nemáš čo povedať. Takže v Chorvátsku, ako som povedal už pred chvíľou, krajinskí Srbi a chorvátsky Srbi sa vzburili. Juhoslovanská armáda, ktorá mala najprv fungovať ako nejaký, mám sa povedať, že mierotvorca medzi tými miestnymi Srbmi a Chorvátmi, sa bolo očividné, že sa tá prikloní na stranu Srbov a vypukla, dá sa povedať, otvorená ofenzíva Jugoslávie voči chorvátskym separatistom, keďže Chorvátsko nebolo, tam treba poznať Chorvátsko, Slovinsko, aký vyhlasili nezávislosť, neboli medzinárodne uznané. A aj keď boli teda viac menej dotovaní nejakými sponzormi zo zahraničia, bola veľká kauza, keď juhoslovanská kontrarozviedka odhalila, že Chorváti pašovali teda zbranie smerom z Maďarska. Napríklad pri mierových rozhovoroch ani viacerí vedúci predstavitelia štátov v rámci Európskeho spoločenstva nehovorili o tom, že by chceli uznať Slovensko a Chorvátsko. Oni viac menej radšej videli, že môžu operovať Jugosláviu ako celkom, než mať rozšírené štáty. Keď ešte vieme, aké boli 90. roky, rozpadal sa Sovietsky zväz, mali ste Pobaltie, v Československu a podobne, nikto nevedel, aká by situácia. Nikto nechcel sa moc montovať do separatistických tendencií. Takže v lete 91, leto jeseň, sa vypukla ofenzíva juhoslovanskej armády voči Chorvátsku. Z tých známych bojov môžeme povedať teda Vukovar, ktorý vypukol od konca leta 91 až do zimy 91, obliehanie Dubrovníka a napríklad významnou operáciou pre Chorvátov bolo obsadenie juhoslovanských základní v rámci chorvátskej. Treba si znova akože... No, boj o kasárne. Áno, boj o kasárne. Treba si znova akože predstavte si, že vlastne, že Juhoslovanská federácia, samozrejme Juhoslovanská armáda bola v Chorvátsku, v rôznych kasárniach.
Chorváti, aj keď mali teda dodávky nejakých zbraní zo zahraničia, z miestnych skladov polícia, teda, aby získali ťažšie zbranie, aj tanky, obrnené vozidlá museli psať základne. Takže približne v septembri, v oktobri prebiehali boje o tieto základne, o sklady, kedy Chorváti boli už konečne dobre vyzbrojiť zbor Národnej gardy, akože bolo pod ministerstvom vnútra. A prišiel teda október, ak som hovoril, bola teda tá dohoda z Briony, kde Chorváti povedali, dobre, dávame ruky preč, teda my sme samostatný štát, nepokračujeme vo federálnom tomto nejakom usporiadaní. Vznikol ministerstvo obrany, zbor Národnej gardy, prešiel pod ministerstvo obrany, už pod ako chorvátska armáda, chorvátska vojska a už môžeme hovoriť teda, že od koniec roka 1991 bol teda boj chorvátskej armády proti jednotkám jugoslovanskej armády a chorvátskym Srbom, ktorí neskôr teda vyhlasili armádu srbskej krajiny. Hej. Približne, myslím, že to bolo 14. januára, už teda jugoslovanská armáda sa stiahla po medzinárodnom tlaku z Chorvátska. OSN sa začal to zaujímať a do Chorvátska nastúpil UNPROFOR, ktorý približne do toho 94. udržiaval relatívne ako taký mier v Chorvátsku, s tým, že teda frontové línie sa zastavili, chorvátske Srby boli síce stále vyzbrojení, ale už bez prítomnosti jugoslovanskej armády a dokonca bez samotnej podpory Slobodana Miloševiča, ktorý už dal ruky preč. Slobodan Miloševič bol teda srbský prezident, ktorý mal na starosti a dal by sa podať pod ktorou patronátom fungovali hlavne chorvátske Srby a bosenské Srby. Avšak chorvátsky Srb už dal v tomto období ruky preč. A v situácii v Chorvátsku od tohto začiatku roka 92 až do približne roku 94-95 línia bola vezme zastavená medzi chorvátskymi Srbmi a Chorvátmi s prítomnosťou UNPROFORu, teda modrých heliem. Situácia sa teda zmenila až v 1994-1995 roku, kedy Chorváti na 94. roku prebehla operácia Bljesak v západnej Slavonii, obsadili mesto Pakrac a v auguste 95 aj napriek tomu, že Spojené štáty teda neskôr priznali, že áno, oni o tom vedeli, že Chorváti zaútočia na tieto vzbúrenecké srbské pozície, prekročili teda frontové línie OSN a obsadili za naozaj pár dní Republiku Srbskú krajinu a teda tým pádom, dá sa povedať, problém srbského separatizmu v Chorvátsku bol vyriešený silou, dá sa povedať. Zo Srbska z krajiny, teda z Republiky Srbskej krajiny takzvanej, uteklo na niekoľko 100 000 krajinských, teda chorvátskych Srbov. Toto územie krajiny, teda Severnej Dalmácie, bolo na istú dobu takmer vyľudnené, keďže to bolo územie, ktoré obývali hlavne Srby. Jediné, čo ešte ostalo v srbskom separatizme, bola oblasť východnej Slavonnej, centrum vo Vukovare, kde Spojené štáty nedoporučovali Chorvátom zaútočiť na toto územie, pretože sa obávali, že tým, že to územie Vukovara podobne hraničí s Jugosláviou, obávali sa toho, že prípadný útok Chorvátska voči tomuto zbúreneckému územiu by mohol vyprovokovať Jugosláviu, teda Srbsko, k nejakému, dá sa povedať, protiútoku, avšak už počas neskôr mierových dohovorov, ktoré prebiehali od jesene 95, sa Miloševič aj Tudžman, teda chorvátsky prezident, dohodli na tom, že toto územie sa neskôr preniesie pod správu Chorvátska. A teraz môže ešte taký rýchly prebeh Bosny. Áno. V Bosne to bol komplikovanejší prípad, ako sme už hovorili, Chorváti a Bosniaci sa dohodli v 1994 roku. Tam ešte bolo aj to, že napríklad ešte 10 zo začiatku vojny sa chceli Chorváti a Srby dohodnúť, že si rozdelia Bosniakov. Áno. To by nikto nikdy nepovedal, že tieto rokovania medzi Miloševičom a Tudžmanom naozaj prebehli, pretože áno, prebehli z nimi rokovania, ale ani Tudžman a Miloševič nepovedal, že sa rozhodli na rozdelení Bosny. Ale vzhľadom k tomu, že od 92. sa línie bosnianských Srbov takmer na hranici bosnianskými Chorvátmi neposúvali, takmer, samozrejme však potičky prebiehali hore-dole. Mnohí sa domnievajú, ale možno to tak naozaj bude, že naozaj bol Tudžman a Miloševič dohodnutý, že dobre, teraz dáme ruky odsúda preč, Chorváti, vyriešite si vy problém s Bosniakmi, my si vyriešime problém s Bosniakmi a nejak sa možno dohodneme. Nedohodli sa, pretože v 1994. roku prebiehali už nové ofenzívne akcie Bosniakov a chorvátskych Bosniakov spolu a už v 1995. roku situácia u bosnianských Srbov nebola moc priaznivá a dokonca aj Miloševič už dával taktiež ruky od nich pomaly preč.
Tam si treba uvedomiť, že Jugoslavia, a teda kde Miloševič, jeden z hlavných predstaviteľov, bola pod medzinárodným embargom a v Jugoslávii sa v 95. roku naozaj nežilo dobre. Chýbal plyn, chýbala elektrina, suroviny, obrovská inflácia, nezamestnanosť a podobne. A Miloševič vedel, že ako sa tomuto vyhnúť je dať ruky preč od vojny v Bosne a dohodnúť sa s nejakým medzinárodným spoločenstvom, aby sa situácia ohľadom naozaj medzinárodnej izolácie Jugoslávie vyriešila. A dá sa povedať, že aj bosnianskí Srbi aj pod tým, že Miloševič na nich tlačil, sa od nejakých ofenzívnych akcií upustili, avšak tam treba znova povedať, že od ofenzívnych akcií upustili, ale nie v oblasti tzv. Bezpečnostných zón OSN. No, to bola napríklad Srebrenica. Čiže aj keď teda mali to byť územia, ktoré mali byť demilitarizované, aj keď neboli, je pravda, že napríklad v Srebrenici boli bosnianske jednotky, ktoré napadali srbské dediny v okolí. Srbi riešenie tejto otázky a tohto problému zobrali, dá sa povedať, dosť radikálnejšie. Do Srebrenice napochodovali, miestne obyvateľstva, teda muži boli zavraždení a podobne dopadli aj viaceré iné bezpečnostné zóny v OSN vo východnej Bosne. Boli to teda, keď sa zomerieme na mape, keď si to predstavíte, boli teda územia obklúčené bosnianskými Srbmi, kde žila lokálna bosnianská populácia pod patronátom OSN, teda pod patronátom, pretože nikto nezaručoval, že OSN ich naozaj ochráni, ako sa ukázalo v prípade Srebrenice neochránilo. A prakticky jediné miesto, ktoré ostalo neobsadené, bolo Goražde. Ďalším problémom bolo Sarajevo, ktoré bolo obklúčené, odstreľované a najdlhšie obliehané mesto v novodobých dejinách, dá sa povedať. Od druhej svetovej vojny vlastne, mám taký pocit. Tam sa treba taktiež povedať to, že mierovú iniciatívu prebrali Spojené štáty, pretože pri Európskej únii bol problém to, že Európska únia, a je to aj tak dnes, je tam veľa štátov, je tam veľa názorov. Francúzi mali iný názor, ako to riešiť, Nemci mali iný názor, ako to riešiť, Taliani, Veľká Británia a teda. Panoval tam chaos. Jediný, kto naozaj vedel prebrať iniciatívu a vedel nejako koordinovať tento postup mierový a zároveň vojenský, boli Spojené štáty. Lebo oni jediní nemali vzťah k tým balkánskym krajinám. To sa treba povedať, že Nemci boli vedomi toho, že keby Nemci chceli niečo naozaj riešiť, vrhol by to na ich zlé svetlo s tým, že Nemci sa teraz jednotili a bola stále stigma z druhej svetovej vojny a nechceli byť tí, ktorí sa budú teraz vojensky angažovať v Bosne, v prípade, že by sa niečo pokazilo. Nechceli byť tí, že my ideme teraz bombardovať. A historicky boli Nemci s Chorvátmi vždycky. To bolo za prvé svetové vojny, za druhé svetové vojny a oni proste to v tej pamäti národa to ostalo. Takže proste Chorváti boli kedysi s nami kamoši. No a zase Francúzi, tí sa ťahli so Srbami, hlavne teda za tie prvé svetové vojny. Takže ono to tam vždycky je, ono sa vraví, že ako dobre je to 100 rokov za tým, ale akože tá pamäť národa tam nejaká ostala vždycky. Takže každý mal svoje riešenie, lebo napríklad Francúzi si to tak predstavovali, že no však oni chcú tú Jugoslavu udržať, treba ich podporiť, aby to udržali a Chorváti zase, či Nemci na Chorvátov zase, to je kraj, ktorý chce sa oslobodiť a zlá Jugoslávia im to nechce dovoliť a podobne. Proste tá mentalita tam bola od každého štátu inšia. No a USA, keďže nemali absolútne žiaden vzťah s európskymi štátmi, že proste sa nikdy s nikým nejak nespájali, pokiaľ to nebola nejaká mierová dohoda alebo čosi, tak proste nemali tie predsudky ani nič také, tak to ľahšie sa im to riešilo. No. Tak. A tam si taktiež ale treba uvedomiť je to, že sme už v 95. roku, prenesiem sa už trocha bližšie ku koncu a už v 92. približne v lete, na jeseň teda v marci, už bolo Chorvátsko aj Bosna uznané ako nezávislé štáty. A to znamená, že Bosna, tá vojna v Bosne medzi bosnianskými Srbmi, bosnianskými Chorvátmi a Bosniakmi bola vnímaná ako občianská vojna, kde ale legitímnosť, teda to, že štát má viesť tí a tí, presvali Bosniaci, keďže bosnianská armáda bola tá, ktorá bola armáda pod vedením, tak to poviem v skratke, Alija Izetbegoviča, ktorý bol bosniansky prezident. A tým bolo jasné, že aj Spojené štáty budú podporovať Bosniakov, moslimov a nebudú podporovať zbúrenecké sily. Tým, že sa rok predtým, 1994. podpísala dohoda medzi bosnianskými Chorvátmi a Bosniakmi, sa front medzi Bosniakmi a bosnianskými Chorvátmi uzavrel. Bolo dohodnuté, že dobre, toto je Federácia Bosny a Hercegoviny, ale zároveň bolo jasné, že bosniansky Srbi budú neústupčiví a nejako sa to dohodlo, že áno, v budúcom povojnom usporiadaní Bosny bude Republika Srbská naozaj autonómnou časťou
v Bosne. Bosnianskí Srbi sa od tohto plánu toho, že budú naozaj nezávislí od Bosny a Hercegoviny, odmietli vzdať. A tým, že stále prebiehalo napríklad osredovanie Sarajeva, prebiehalo to, že bosnianskí Srbi vo veľa prípadoch zajali príslušníkov OSN a používali ich ako ľudské štíty, aby napríklad NATO nebombardovalo pozície bosnianských Srbov, pretože tam boli naozaj príslušníci OSN privezaní o telestopy a podobne. Ono to bolo tak, že aby to nevyznelo tak, že pred sebou tlačili ako to nie. Ale treba mali sklad munície a zároveň ten sklad munície bola väzenie, hej? Takže tú budovu nemohli zbombardovať, lebo nevedeli, či trafú ten sklad munície alebo tých väzňov. Takže to bolo také živé ciele by tam boli a podobne, tak to tak používali, akože vedia, že keď tam povedia, že tuto držíme zajatých vojakov, tak oni to nebudú bombardovať kvôli tomu, že že sú tam tí vojaci a zároveň to aj akože fungovalo ako sklad. Tak, akože oni nebrali pred sebou, že dali ich pred sebou a išli za nimi tanky alebo niečo takéto, tak štít úplne, aby si to dosť zle nemyslel. Nás to štílom, pretože dali kde logicky môžete bombardovať, keď tam sú OSN ľudia. Takže iniciatívu prebralo NATO, pretože aj jednak OSN a NATO, OSN nemalo žiadnu silu, aj keď boli teda ozbrojené zložky OSN, tak nazvem UNPROFOR bola ozbrojená zložka. Sama o sebe nemohla nič urobiť. Jediné, čo mohla robiť iná organizácia v tej dobe, ktorá mohla niečo urobiť proti tomu, aby sa predišlo takto veciam, bolo NATO. A keďže bosenskí Srbi spočiatku odmietli stiahnuť delostrelectvo zo Sarajeva, ktoré bolo jedno z podmienok budúcich mierových dohôd, Srbi začali bombardovaciu kampaň, ktorá bola niekedy prerušovaná, niekedy pokračovala kontinuálne. Trvala približne až do jesene 95. roku, kedy teda už bolo jasné, že dohodlo sa miesto, to bude v Daytone, v Ohio, v Spojených štátoch, kde budú prebiehať budúce mierové rokovania a budú prebiehať medzi Bosniakmi, teda Izetbegovičom, a medzi Miloševičom, ktorý zaspol bosnianských Srbov, keďže bosnianskí Srbi boli separatisti, s ktorými tým, že neprestavili štátnu zložku, nemohli s nimi medzinárodný počas rokovať. Nebol to, aj keď tá Republika Srbská bola de facto vlastný štát, tak nazvem, právne Republika Srbská neexistovala, nebola uznaná nikým. Miloševič sa ponúkol, že mu bude svoj bosnianských Srbov. A tým, že už bola dohoda medzi bosnianskými Chorvátmi a Bosniakmi, Tudžman, teda chorvátsky prezident, bude zastupovať Chorvátov. Bolo dohodnuté, že bosnianskí Srbi dostanú v rámci Republiky Srbskej 49% územia, Bosniaci dostanú 51% územia, dobre rátam. Bosnianskí Chorváti, teda v rámci Federácie Bosny a Hercegoviny. Rokovania v Daytone prebiehali veľmi dlho. Odporúčam knihu od Richarda Holbrooka, ktorý bol diplomát americký v rámci týchto rokovaní a hovoril rôzne pikantnosti. Napríklad, uvediem príklad, dohoda o tom, že ako bude usporiadaná tá Bosna a Hercegovina percentuálne vyrazené, koľko naozaj dostane Republika Srbská, bolo veľmi komplikované. Prvým problémom bol Goražde, ktorá bola teda poslednou bosenskou enklávou v rámci Republiky Srbskej na východe, bola tá obklúčená, Bosniaci chceli, nech patrí pod Federáciu Bosny. Vyžadovali, aby koridor zo Sarajeva Goražde bol teda dosť široký, Srbi chceli bol dosť úzky, to bol jeden problém. Vyraté percentuálne, že aby to sedelo, obrovský problém. Ďalší problém bol oblasť Brčko. Znamená oblasť, ktorá spojuje západnú časť Republiky Srbska a východnú časť Republiky Srbskej. Bosniaci chceli, aby toto spojenie presahovala naozaj jedna cesta po železničnú trať. Železničný most. Srbi chceli široký koridor. Ďalší problém. Ako by vyzeral Sarajevo. Srbi chceli, bolo Sarajevo rozdelené. Bosniaci chceli jednotné. Nakoniec Miloševič povedal, že áno, že Bosniaci, a to Miloševič uznal, že na to, že to bránili toľko rokov, dobre, bude viac menej bosnianské, ale s tým, že on napríklad chce, že aby západná časť a východná časť Bosny v tom oblasti Brčkov bol široký pruh. Bol tam x problémov. Nakoniec to bolo vyriešené tak, že urobili sa nejaké ústupky, Miloševič sám nevedel, koľko je percentuálne rozdielenie, pretože on z toho nerátal, a naozaj ťažké rátať teraz, či nejaká malá dedinka, koľko percent z územia Bosny to predstavuje. A tak som povedal, Richard Holbrooke, ktorý nám sa tú knihu, tam má jednu dobrú spomienku, ktorá
ktorom vyčaruješ úsmev na tvári, bolo, že boli nejako teda dohodnutí, avšak vyšlo im to, že vychádza im to, že Srbi majú dostať 45%, namiesto 49%. A rozdiel, že to Srbom nepovedia. Napísali nejakú veľkú nástenku, nechali u Bosniakov v ich ubytovacej kancelárii, ako to nazvem. Miloševič neohlasne došiel, zaklopal, vstúpil, videl nástenku, nasratý odišiel a vyžadoval, aby rokovania pokračovali. Nakoniec teda sa Bosniak dohodol, odkryl územie, že dobre, toto bude vaše územie. Bol to doslova tvar vajca, keď to tak nazvem. Aj to v tomto mierových rokovaniach nazývali, že územie vajca, ktoré teraz, keď si predstavíte si Republiku Srbsku, západnú časť, je tam taký neokrúhly, elipsovitý výbežok, ktorý dnes patrí Republiky Srbskej. To je tá oblasť vajca. Lenže predostreli to Chorvátom, že áno, sme sa dohodli, to 49% územia. Vtedy si Chorváti spomínali, že ale toto územie sme obsadili my. HVO, bosniackí Chorváti. A my nechceme, aby to teraz dostali Bosniaci len tak. Nakoniec túto situáciu, kde naozaj vyzeralo to, že žiadna dohoda nebude, situáciu rozhodol Tudžman, ktorý povedal, že v realite, že to naozaj pár kameňov. A dohodať sa teda teraz o území, kde je naozaj minimum dedín, že je tam minimum občanov, je to doslova, keď si pozrite Google Street View, Google Earth alebo Barčo, je naozaj kopa kameňov, kde si zo pár lesov, nemá to žiadnu strategickú oblasť, aj tak sa vedeli na týchto rokovaniach tom požerať. Takže nakoniec dopadlo to, ako to dopadlo. Niektorí hovoria, že táto Daytonská dohoda je len prímerie, že to nie je naozaj mierová dohoda. Ťažko povedať, je doteraz platná, to je treba povedať. Je pravda, že zastavila vojnu v Bosne a Hercegovine, avšak nejaké tie politické nešváry, tak to tak nazvem, pokračovali až do roku 2000, ako ak to sledujete súčasnú politiku, pretrvávajú dodnes. Takže. Dobre, takže toto by sme mali moje otázky v debate na Jarka a teraz si dáme tie vaše otázky, čo ste nám pripravili. Začíname prvou. Boli Chorváti takí krvilační, ako som počul? Ktorý národ nebol v Jugoslávii krvilačný? Srbi vám povedia, že krvilační boli Chorváti Bosniaci. Bosniaci vám povedia, že krvilační boli Chorváti Srbi, hej? A teda môžeme sa o tom debatovať. Tam dohlasnejšie kričí, a ktorú stranu čítate, tak podľa toho si musíte vytvoriť asi názor. To je, akože keď dosi fandí Chorvátom, tak to vždycky budú Srbi a Bosnia. No Bosniaci ani nie, lebo Bosniakov nikto neuznáva, ani tí, čo uznávajú Chorvátov, lebo neviem, Bosniaci, to je taká národnosť, ktorú ako nikto nebere vážne. A hlavne keď ste v Srbsku, lebo čo si, oni nevolajú Bosniaci, oni volajú muslimani. Proste oni ich ináč nenazvú. Tam keď som videl aj Chorvátov, alebo čo si, že tu žijú i Chorváti, i Srbi, i muslimani, nikto im nepovie Bosniaci. To je také akože sranda, no. No a teraz sa hádá o tom, že kto spácha viacej masakrov, no tak dobre, môžete si otvoriť tabuľku na Wikipedii, bez nám zoznam masakrov a povedať si, kto je viacej krvilačný, či sú to Chorváti, Srbi, ale. Lebo záleží, či idem počet masakrov, alebo počet obetí masakrov, to sa dá prepočítať. A koľko ľudí bolo takto v Hagu súdených viacej? Mne sa dá, že Chorvátov tam bolo najviac. Ja sa, že akže Srbov, ale zase to je logicky, pretože Srbov bolo viacej, čiže logicky viac súdených Srbov, pomerne. A akože tam bosenský, chorvátsky. Bosenský to zase nebolo až tak veľa, no. Lebo napríklad operácia Oluja bola odsúdená ako moc agresívna, krvilačná a proste, a tam sa Chorváti zachovali ako hovada. Áno, to napríklad poviem jednu zaujímavosť, ktorú taktiež zaspomínam tú knihu, čo som spomínal teraz, Holbrook to spomína. Generál, myslím, že to bol generál Smith, teraz neviem, bol za to, aby sa napríklad bombardovali Chorváti, nielen Srbi, pretože keď vypukla operácia Burka, teda Oluja, Chorváti prešli cez línie OSN, pri ktorých zanuli aj príslušníci OSN. A boli tam aj sem dvaja Češi. Áno, dokonca. Čiže, a taktiež pri neskôršej operácii 95. Chorváti prekročili hranice aj Bosny a Hercegoviny, čiže bolo to ako keby štát napadol štát. A tento generál, myslím, že to bol generál Smith, nie som si istý. Tak on hovoril, že pomôcť bombardovať Chorvátov, lenže situácia na medzinárodnom spoločenstve bola už taká, že už tá vojna, hádam, už možno skončí, nerobiť nové problémy a s Chorvátmi a podobne. Takže. No tam záleží asi fakt iba, že kde sa pozriete, kde si to bolo tak, kde si to bolo tak. Dobre, ideme ďalej. Rád by som sa opýtal aj na nasadenie raketových zbraní, improvizované, ale aj použitie sovietských Frog 7 Luna, ako aj protilodných SSN-2 Styx Termit v
prípade pokročilejšieho systému 4K51 rúbež, ako sa dostal do Jugoslávie a niečo o jeho nasadení. Tak spomínam prv tie raketové systémy. Jugoslávia si vyrábala vlastné raketové systémy, napríklad Plameň, to bolo najpoužívanejšie, mohlo to byť na podvozku naklonové zlo, mohlo to byť ťahané. Chorváti z týchto improvizovaných vymysleli raky, ktoré ale vyzerali prakticky úplne ako Plameň, takže to boli len trubky, z ktorých si odpaľovali rakety a dokonca to používajú aj na Ukrajine v tejto dobe, dodali to Ukrajincom. Z tých improvizovaných, zo strategických zbraní môžem spomenúť maximálne tú Lunu, ktorá bola naozaj vo veľkom dovážaná do Jugoslávie a ak sa nemýlim, Srbi majú vo výzbroji doteraz. Nebola používaná vo veľkom, aj keď Srbi teda hovoria, že úspešne ju použili napríklad na začiatku vojny v Chorvátsku alebo v Bosne. Nejaké priame doklady o tom, že naozaj táto zbraň použitá bola, chýbajú, pretože napríklad pri bombardovaní Záhrebu v 1994 roku, kedy ste logicky, kebyže ste krajinský Srb, bavíte nejaké veľmi veľkú chorvátsku základňu uskupenie, použite Lunu, pretože Luna je strategická raketa. Napriek tomu použili, myslím, že to Orkan použili, nie som si teraz istý, či bol Orkan alebo Plameň, asi Orkan, čo je zbraň menšieho kalibru a menšej strategickej efektívnosti, alebo ako som nazval. Nie je to zbraň takého strategického významu ako Luna. Čiže o použitie Lún sa doteraz vedú debaty, či vôbec použité boli. A čo sa týka protihodných striel, neboli nikdy použité, a to z toho dôvodu, že termity boli inštalované na lodiach a rúbeže boli teda pozemné protilodné systémy. Myslím, že ich mali 6 kusov, nie som si teraz istý, ale myslím, že 6 kusov. Boli umiestnené v rámci Slovenskej armády na pobrežných batériách, a keď teda Chorvátsko vyhlasilo nezávislosť, spomínali sme teda vojnu, alebo teda ofenzívu o tie armádne jugoslovanské sklady. Jugoslávia sa teda obávala, že by tieto raketové systémy mohli skončiť v chorvátskych rukách, a vzhľadom tomu, že Chorváti lode nepoužívali, ak áno, tak nejaké malé člnky, kde nebudete míňať, na ktoré zničenie teda nebudete míňať naozaj drahú raketu, tak sa tieto systémy stiahli do Čiernej hory. A jediný, dá by sa povedať, jediný význam mali počas 99. roku, počas bombardovania Jugoslávie, kedy sa aliancia obávala, že rúbeže môžu byť použité proti aliančným lodiam, ale nakoniec neboli. A neboli použité nikdy. Po rozpade Jugoslávie ich zdedila Čierna hora, ktorá nemala vôbec absolútne žiadne financie na to, aby prevádzkovala takto drahé systémy. To isté aj nemala ako prevádzka termity, ktoré boli inštalované na lodiach, ktoré zdedilo Chorvátsko, ktoré taktiež nemalo financie na právo takýchto, alebo na vôbec operovanie takýchto zbraňových systémov, takže dá by sa povedať, všetkých týchto strategických systémov, ktoré sme spomenuli, neboli v boji použité zrejme ani jedny. Dobre, mám tu jednu otázku, ale to je na pol slovenčine, na pol angličtine, tak to ti tam prečítať, lebo moja angličtina je zverí na hovno. Dobre, takže slovenskú časť prečítaš aj ty, že hello, myslíš, že niekedy v blízkej budúcnosti prepukne opäť násilie v Bosne alebo Kosove, môže vôbec dlhodobo fungovať taký štát ako Bosna. And what about Islamist influence and financing from Qatar or Saudi Arabia and Turkey on Muslim population in these countries, how dangerous it is? No, v Bosne je viacero problém. V Bosne máte doteraz problém so Srbmi. S Chorvátmi už pomeniem, si už nejako dáme tomu už zvykli. Problém je, môžem povedať, otvorenie Milorad Dodik, ktorý ale napríklad na konci 90 rokov presval práve toho, ktorý hovoril, že ja som za Daytonskú dohodu, ja som za to, aby Republika Srbska bola súčasťou Bosny. A teraz to ten človek, ktorý hovorí, že ja som za to, aby Republika Srbska sa odtrhla od Bosny. Čiže za tých niekoľko rokov sa otočilo 180 stupňov, ale to sa dá povedať, takto treba sa povedať, že politika je jedna vec. Vy chcete zaviesť svojich voličov potenciálnych, musíte hovoriť takto radikálne veci, a v tejto dobe, keď vieme, aké žijeme dobe, je veľmi ľahké z niekoho zradikalizovať, takže Bosna sa bohužiaľ radikalizuje aj na základe takých ľudí, ktorí pred x rokmi hovorili o tom, že podporujú jednotnú Bosnu a Hercegovinu, ako napríklad Milorad Dodik. Kosovo je iný problém, či už vy uznáte Kosovo ako nezávislé alebo súčasť Srbska, to už je na vás. Slovenská republika neuznáva Kosovo. Pri Kosove je ten problém, že o Kosove sme sa nehovorili, a tak iba skrátke poviem. V 90. roky Kosovo sa odtrhlo, nikto to neuznával, neboli sa pozvaní na mierové rokovania, začal sa uznávať až v 99. roku, kedy vznikal UČK a kedy v Kosove naozaj prepukli boje. V 2020. alebo 2021. roku, teraz zase som si nie istý,
voľby vyhrala v Kosove, tak zase radikálna strana, ktorá hovorila, že situácia v Kosove je taká, že medzinárodné spoločenstvo s tým nerobí nič. Oni nechcú spolupracovať s medzinárodným spoločenstvom, oni chcú robiť veci podľa seba. A situácia je taká, že no, sú tam radikálni Srbi, sú tam taktiež radikálni Albánci, sú tam aj taktiež aj ľudia, ktorí to je úplne jedno. Takže rovnaká situácia ako s Bosnou a Hercegovinou, či tam vypukne konflikt. Záleží na tom, že kto bude vo vedení Kosova, kto bude vo vedení Bosny. Ak vo vedení týchto štátov budú naozaj ľudia, ktorí budú robiť len preto, že ich ľudia chcú strieľať zase, lebo už dlho to nerobili, tak vojna bude. Ak nie, tak vojna nebude. A čo sa týka tej anglickej verzii. Áno, nejakej tej záverečnej vplyv, áno, to bola influencovaní, to nie je to správne slovo, vplyvu z moslimských krajín v Bosne. Problém to bol ešte v 10 rokoch, keďže vieme, že mudžahedini boli v Bosne, boli sponzorovaní. 5000 ich tam bolo, okolo 5000 zo Saudskej Arábie a z Iránu dokonca. Iránu a podobne. A preto napríklad poviem ďalšiu takú pikošku, niektorí Američania chceli, nech zbrojné embargo na Bosnu je stiahnuté, pretože zbrojné embargo porušovali práve tieto moslimské krajiny ako Irán. A keď vy ako Američan vidíte, že Irán do tej zbrane v Bosne a vy vlastne nie, pretože vy sami sebe ste povedali, že my ich tam nebudeme dávať, tak niektorí Američania boli za to, že aby sa toto embargo zrušilo, že aby aj oni dávali zbrane Bosne, pretože to len peniaze. Áno, boli z toho peniaze a taktiež by to neznamenalo to, že teraz Bosna dostal peniaze len od moslimov a z Iránu a vlastne jediný, kto bude podporovať Bosnu, bude Irán. Takže mudžahedini boli v Bosne veľmi dlho. Ešte jedna vlastne z dohod, ktoré sa v rámci týchto dejtovských dohod dohodlo, bolo, že títo mudžahedini Bosnu opustia. Lenže ešte v 96. a 97. roku NATO robil raziu v rôznych takto mudžahedinských základniach v rámci Bosny, čiže ešte v 10 rokoch mudžahedini tam boli. V súčasnosti sú viac menej monitorovaných, tam naozaj menej. Viacerí si pobrali lokálne bosnianske manželky, tak získali bosnianske občianstvo, takže teraz vyhostí niekoho, kto síce pochádza z Saudskej Arábie alebo Iránu. Počas vojny bol mudžahedín, ale teraz je bosnianský občan, no s tým asi neurobíte. Turecko podporuje Bosnu stále. Je pravda, že napríklad Izetbegovič dostal nejaké ocenenie z Turecka v 90. rokoch, keďže Turci boli spolu s Iránom a podobne tí, ktorí naraz podporovali Bosnu. Jeden paradox, čo som ja aj čítal, že tam sa zapojil dokonca aj Izrael a podporil Bosnu. Áno. Tam boli zase šekele, tak tam sa zapojil každý a už sa mocky na to náboženstvo nehralo. Hej. Takže ideme ďalej. Jakou roli hralo v prúbiehu konfliktu Albánie? Tak žiadnu, tak povedať. Albánsko bolo na tom ekonomicky veľmi hrozne v 10 rokoch, horšie ako Jugoslávia. A nie presne v ktorom bolo roku, ale v Albánsku vypukla doslova anarchia. Zrútil sa vďaka pyramidovej schéme, kde uverilo x občanov, podporovali vláda. Peniaze ako keby stratili na hodnote. Naozaj v Albánsku vypukla anarchia, ľudia sa dostali k vojenským skladom, keď dokonca vláda povedala, že ľudia ozbrojte sa, my vás nedokážeme zachrániť. Tým pádom Albánsko hralo jedinú významnú úlohu až počas vojny v Kosove, kedy viacerí Albánci vzhľadom tomu, že ako som povedal, Albánsko bolo predtým anarchia, zbrane boli všade, zbrane dáte do Kosova, UČK, máte ozbrojených kosovských Albáncov. A ďalšiu významnú úlohu v rámci tohto hralo Albánsko to, že bolo základňou pre NATO, že napríklad Task Force, ktorá vlastne americká Task Force, ktorá má vo výzbroji Apache, a o ktorej sa hovorilo, že teoreticky možno môže zapojiť do výzbroje do konfliktu v Kosove s tým, že nasadia armádne vrtuľníky, tak základne vlastne mali v Albánsku. Čiže Albánsko slúžilo ako základňa pre NATO a ako základňa pre zbrane pre UČK. Avšak politicky ani inak Albánsko mal peniaze na to, aby mohol nejako významnejšie hrať úlohu vo vojnách. Ani v Chorvátsku, Bosne, ani v Kosove vlastne. Takže tu máme ďalšiu otázku. Prečo dokázali chorvátske vojska tak rýchlo vytlačiť srbské jednotky počas operácie Oluja? Mám za to, že Srbi mali prinajmenšom rovnaké vybavenie a po rokoch bojov dostatok skúseností. Osobne si myslím, že vhodnou taktikou bolo možné odraziť chorvátsky útok a prípadne prejsť do protiútoku, alebo sa mýlim.
Aká bola nálada na oboch stranách v tom čase? No treba si povedať, že Chorváti a Srbi boli rovnomerne vyzbrojení možno tak v 10. roku, kedy suseli frontovej línie, kedy Chorváti už mali chorvátskou armádu, vedeli sa nejako zorganizovať. Srbi odišla jugoslovanská armáda, avšak zanechala nejaké výzbroj krajinským, teda chorvátskym Srbom. Prečo ale v 95. už neboli na rovnakej úrovni, hlavne to, že Miloševič, ako som povedal, už chorvátske Srby neboli podporovaní. Proste Republika Srbská krajina bola v 95. roku v úplnom rozvrate. Tam chorvátske Srbia nemali nejakú náhodu vôbec bojovať za niečo, keď vidia, že nežije sa im naozaj dobre. A keď samozrejme ten strach z Chorvátov bol stále prítomný. Chorvátska armáda na druhej strane už bola naozaj vo výbornom stave. Keď z toho dokonca zoberieme aj to, že Jugoslávia už v 95. roku už naozaj nepodporovala ani bosenských Srbov, tak môžeme možno hovoriť dokonca o tom, že chorvátska armáda bola už v 95. roku najlepšia vyzbrojenou a najlepšia zorganizovaná armádou v rámci vojen. A skúsenosti síce je pravda, že v 95. roku pred búrkou nemala kde až tak moc získať, možno tak od bosnianských Chorvátov, keďže Chorváti a bosnianskí Chorváti naozaj veľmi spolupracovali. Bosnianskí Chorváti bola len naozaj predĺžná ruka Chorvátov v Bosne. Získali od nich nejaké skúsenosti a taktiež získali výzbroj, ktorú chorvátsky Srbi nemali ako získať. Napríklad, možno ste videli film, kde hrá Nicolas Cage, ako sa volá. Teraz kedy myslíš? Lord of War, čiže o tom, čo ten Ukrajinec, ktorý dodáva zbrane do... Obchodník ze smrti. Áno, obchodník so smrťou. Je tam jedna scéna o tom, ako chce previesť Mil-24 bojovú helikopteru na loď, vyzbrojenú. On povedal, že on v tom nevidí vyzbrojenú helikopteru, keď dá dole zbraň, že to je záchranský vrtuľník. A táto scéna bola braná z Chorvátska, keď naozaj Chorváti zobrali Mil-24 z Ukrajiny a z Bieloruska, demontovali výzbroj a povedali, to je záchranský vrtuľník. Aj výzbroj potom dodali nejakou, hoci ako inak. Proste je ľahšie dodať je ľahšie dodať raketometnicu pod vrtuľník nejak tajne než celý vrtuľník. Hej. Takže Chorváti boli už naozaj o mnoho lepšie pripravení v 95. roku. Takže Srbi teoreticky, kebyže Srbov podporuje stále jugoslovanská armáda, tak áno, môžeme hovoriť o tom, že majú šancu sa brániť proti Chorvátom. A v 95. roku, keď chorvátski Srbi boli naozaj už v zlej situácii, nemali ako šancu sa Chorvátom brániť. Dobre. Máme tu ďalšiu a to je: zaujímali by ma aj jednotky srbskej milície, podrobnosti o nich a aj ich uniformy, modré pucle a neskôr modrý tiger. No, tie modré pucle to boli 89-ky. Modré policajné asi, hej. No, srbské milície, neviem, či ideme to robiť milície ako polície, alebo také milície ako... No, niekedy majú paradox to, že všetko, čo je srbské milícia. Pokiaľ to je armáda, tak je to milícia. No tak milícia sú policajti a potom už to boli gardy, brigády a to normálne už ako armáda. Takže to už malo tie svoje názvy. Dobre, keď budeme hovoriť o tej srbskej policii, tak používali teda modré 89-ky, modré tigre. Poprvé niečo bol skôr, či modré 89 a modré tigre, modré 89-ky, lebo oni tigre prišli súčasne, ale sa mi zdá, že 89-kami sa experimentovalo skôr, pretože 89-ky vznikli takým spôsobom, že to boli proste... armádne maskače. No, 89-ky boli armádne maskače, ale tie modré vznikli tým štýlom, že dali podkladovú látku modrú a ne zelenú. A tigre podobne, ale tam už sa dávali modré farby a fialové farby, takže tam je záleží, ktorý typ tých, lebo napríklad PPčkari v Kosove mali tiež modré tigre, ale to boli troška inšie ako tie krajinské, tam sa líšil hlavne ten strih. A samozrejme, keď nejaká fabrika alebo čo si vyrábala a podobne, tak tam sa tie odtiene môžu líšiť, lebo aj keby ste sa na hlavu postavili, vtedy nebola taká technológia, že vždycky namiešali rovnakú farbu. To bolo proste nemožné. Proste oni typli, koľko objednali 200 metrov látky, tak namiešajte na 300 metrov, aby nám nejaká farba ostala, aby nezmizla, a akože, aby nebolo málo. No a náhodou sa stalo, že ešte pri objednali, kurňa si sme nerátali, a už sa mešala a už sa nepodarilo trafiť, tak niektoré odtiene boli možno troška inšie. No, a takto ešte by som uvedel, Jarko v našom klube sa zameriava hlavne na tú politiku a všetky henté veci, a potom čo sú akože technológie typu tanky, zbranie, také. Ja som zase na tie ručné zbranie viacej a na tú výbavu. Ja sa tej výstroji a tým ručným zbraniam väčšinou venujem, on sa venuje tej technike a politike. Tak preto odpovedám momentálne ja. Tak ale keď hovoríme o tej milícii, ak hovoríme o polícii teda, tak aj bosniackí Srbi polícia, aj krajinskí policajti
Nájdete to, že majú modré tigre, aj modré, vlastne si detky niečo som teraz videl, modré tigre minimálne áno. Minimálne modré tigre určite boli a boli aj tie zelené tigre. Tých tigrov bolo tuším, že 6 odtieňov a dostali sa skoro všetky ku nim. A hlavne tá milícia, ona bola taká na tú výstroj chudobná. Väčšinu ich bolo tak, že fakt nosili jenáčkové traky, mali nejakú pištoľ pri sebe, prvne pišťalku a baret, uniforma a to bola drvová väčšina. Potom, keď mali nejakú špeciálnejšiu úlohu, lebo som videl, že oni mali nejakú, kde si boli zapojení, tak ich normálne vybavili balistickými vestami, helmami, väčšou výzbrojou a akože tedy išli tak zarovno treba s nejakou armádou, hej, išli rovnako oblečení, lebo proste, ako by som to povedal, chudobný človek, ako sa vraví, ktorý tam není akože nejako vyzbavený, viete, že padne ako prvý, taký vám je zbytočný. Potrebujete, aby ste mali všetci rovnaké šance, pretože v tým útoku alebo v tej misii proste tí, čo boli horšie vybavení, ostávali vždycky vzadu, lebo boli zbyteční. Tak tady sa obliekli akože už fakt akože balistické od Point Blanku, tam mali balistické vesty, nejaké tie juhoslavské typy Borovo a všetky henté výstrojové súčiastky, ale ináč tam akože väčšinu boli tak light oblečení, predsa len to bola polícia, ktorá mala robiť poradky, takže vždycky tam mali ten poradný obušek a to bolo asi tak všetko, pištoľ maximálne, tak čo viem. No a bude video o tých krajinských milíciách, samozrejme o tej výbave. Ja to ešte teraz všetko chcem doladiť do posledného, lebo ako tuto vzniklo tiež aj toto kvôli tomu, že je rozdiel hovoriť o bosenských Srboch a je rozdiel hovoriť o krajinských Srboch. Preto to chcem rozdeliť, aby som ku každému mal nejakú uniformu typickú pre nich. A nechcem to mešať a kombinovať, aby to nebolo strašne mylné. Potom si povieme o milície, Jarko milíciu má. Tu vám ukážem fotku. Takže takto nejako asi zhruba vyzerá. A potom by sme ešte doladili tie zvyšné. A o tým samozrejme videá budú. Dobre, ideme ďalej. Dosiahli jednotky OSN modré helmy vôbec nejaké ciele v Jugoslávii, alebo boli úplne zbytoční? No, ak to bol príklad zo Srebrenice, môže ukázať na to, že boli zbytoční, pretože boli tam holandskí vojaci, ktorí, no, bolo ich málo a Srbov bolo viacej. Takže logicky, ja sa nie tým holandským vojakom nečudujem, že dali proste ruky preč od toho, síce mali modré helmy, boli tam to, aby bránili mier, ale ako môžete brániť mier, hej. Keď nemôžete málo, a keď môžete protitankové zbrane, máte nič. Logicky mier neubránite. Ale napríklad prípad dánskych vojakov bol, že Dáni mali tanky Leopardy 1, biele natreté, UN a dokázali zastaviť kolónu srbských tankov. Použili mať výzbroj, údajne dokázali zničiť minimálne veľmi silno poškodiť srbskú brennú techniku. Takže keď sa zoberieme, no áno, boli aj úspechy modrých heliem, ale boli aj neúspechy. Úspechy možno napríklad hovoriť to, že aj naši slovenskí ženisti v rámci UPROFORu stavili mosty a podobne. Čiže toto bol napríklad úspech, kde môžeme hovoriť, že áno, OSN tomto modré helmy mali nejakú významnú rolu. A naozaj bol prípad ako tá Srebrenica, kde nedokázali robiť nič, pretože mandát na to nemali. A ve všeobecnosti OSN, aj keď boli tie misie UN, tak jedine, kde sa oficiálne streľali OSN jednotky ako ako UN jednotky OSN, asi Afrika. Alebo Korea, pretože prvá Korea bola Prvá Korea OSN. to bol vlastne len OSN. Áno, no presne, Korea to bol proste OSN proti politikom, alebo akože proti politickému zariadeniu v tej krajine. To je treba zaujímavé, to je asi jedine, kde OSN fakt že bojovalo. A tej Afrike, kde bolo dokonca aj letadla OSN zapojené pri bombardovaní. A to bolo akože celkovo zaujímavé. Ale tuto takto celkovo v Európe a tak, to boli iba fakt akože... No a keď proste, ako som už hovoril, že aj v rámci Európskej únie, ktorá teda predstavovala, Európska únie nie je OSN, ale kažem jasné, že Nemci, Taliani a tak majú váhu dosť významnú a keď oni sami nevedia, ako majú jednotky UNPROFORu vyzerať, tak vlastne, že UNPROFOR bude taký myšmaš, ktorý nebude vedieť, čo má robiť a tak to aj nakoniec naozaj vyzeralo. Dobre, takže záver by si upovedal, že pol na pol, hej? Niečo sa im podarilo a niečo úplne skazili. No humanitárna akcia, áno, bolo dobré, ale keďže máte UNPROFOR sa aj do boja, tak nerobte to. Tak nejako, hej. Keď potrebujete niečo upratať, vyčistiť alebo postaviť, zavolajte OSN. Takže ideme ďalšiu. Zaujímalo by ma viac o srbských brigádach, napríklad 16. krajinská motorizovaná brigáda, a o ktorej je aj pieseň, celkovo by ma zaujímalo viac o týchto vojnových pesničkách a ako vznikali. Takže niečo má otázku na brigády alebo na pesničky?
A brigádne pesničky, no tak dobre, tak zoberiem to tak najprv zvoľna, ako vznikali pesničky. No predstavte si, že vám vypukne vojna na Slovensku, hej, poznáte niekoho, dajme tomu, že ste z Čadce, hej, ako ja, poznáte Kysucký prameň, máte ozbrojené sily Kysuckej krajiny, poďte si, dal by som propagandický video, niekto naspieval v našej armáde, zavoláte toľko, poznáte Kysucký prameň, naspieva vám pesničku o ozbrojených silách Kysuckej krajiny. Potom to bolo aj v Bosne, v Chorvátsku, všade, hej. Keď proste vidíte tých turbo folk spevákov, ktorí spievajú proste o nejakej brigáde, alebo celej armáde a tak väčšinou typujem, ja priznám sa, ja tie pesničky nepočúvam, zvykol si počúvať, ale už mi to poprvé ľudí na nervy, ich počúva každý, ale a nie je to aj môj štýl hudobný, ale typujem teda, že to vzniklo tak, že veliteľ alebo niekto poznal niekoho z tej kapely a povedal mu, naspievaj mi toto, urob nejaký text aj o chrabrých borcoch, neviem čo, tak proste vznikla pesnička o také a také brigade a ten text bol viac menej rovnaký, sa zmienili. Ono treba aj povedať, že treba ten začiatok vojny, keď začínal, tak oni začali vyťahovať tie staré pesničky. Oh, hej. A akože treba, ja neviem, boje proti Turkom, bojach proti hentým Ústašom a teda, čiže... proti prvej svetovej, druhej svetovej, blablabla. A potom si povedali, poďme urobiť niečo nové. A začali sa robiť nové pesničky. Čiže tak vznikol legenda Rocky Vulovič, Baja Malik Ninja a podobne. Čiže... Marko Petrovič Thompson, to je zase Chorvát, no. Čiže keby, že v 10 rokoch sa rozdieli Československá vojna, tak napríklad určite začal spievať Daniel Landa, hej, na 100%. Čiže možno Orlík, hej, u nás krátky proces, ale neviem, čiže no, viete proste predstaviť, že je vojna, je občianská vojna, poznáte niekoho, niečo naspieval, poviete mi, naspievajte mi toto. Čiže asi na tom princípe vznikali kapely. No a o tých brigádach, no neviem, čo o nich vlastne povedať. No, to je také, tie brigady, jednotky a ako sa to oni si vždycky tak volali, gardy a všetko, to každý dom mal dieru v zadku a peniaze, tak si založil. Takže väčšinou tak vychádzalo, že gardy, napríklad keď bola špeciálna garda Pantery, tak vznikla z národnej gardy Semberia, myslím, Romania Semberia, teraz som... No mi vypadlo to meno, to je jedno, vygooglite si to. Vznikla ešte predtým, ako vznikla armáda Republiky Srbskej na začiatku 1992 roku, keď sa Srbi, poznal sa pár Srbov, žil na tom takom území, vyzbrojilo sa a nazvali sa Národná garda. A väčšinou tieto gardy, ktoré mali stále názov gardy, väčšinou to boli gardy, ktoré vznikli ešte spred začiatku vojny v Bosne a Hercegovine, to znamená, že boli nejaké lokálne bojúvky, poviem český názov. A keď už máte naozaj brigády, áno, niektoré tieto gardy sa stali brigádami a podobne, funguje to ako teraz je, že brigáda je proste vojenský útvar, no. Neviem čo, nich špeciálne, mňa žiadno špeciálne niekedy nenapadá, že nikde mi do hlavy, že... Ja iba som tak, že také tie populárne, že Arkanovi Tigri, to bola dobrovoľnícka garda, to si založil sám Arkan proste s takým štýlom, že mal peniaze, kúpil zbrane. Poznal ľudí, ktorí... Poznal svojich mafošov, ktorí za ňo kopali a dobre vené a... Proste a to isté, treba ja som čítal o jedným Bosniakovi, ktorý si založil gardu, ale on bol pekne vyčúraný. On sedel už 5 rokov v base pred vojnou, vojna ho pustila von. Tak on si založil nejakú gardu a všetci ho tam tej dedine, lebo to boli, fakt niektoré tie gardy fungovali, takže dedina ich poznala a brania našu dedinu, hej. A ďalej nešli, iba tam boli. No a tento Ujo vyčúraný fungoval takým štýlom, že on kopal za toho, kto platil proste. No stalo sa aj to, že udal vlastný armádu len preto, že Srbi mu dali peniaze, no. Takže všelijakí ľudia tam boli. Tam to vravím, že hentého človeka, ja som zabudol presne to meno, ale on proste bol to. Predával drogy, pašoval zbranie, on robil všetko, kde boli peniaze. A keď mu Srbi ponúkli peniaze, že udaj bosenské jednotky, kde sú, neváhal. Proste udal ich všetky, dostal peniaze, išiel preč, ešte aj svojich tam nechal a odišiel. Proste ho to nezaujímalo, tam išlo biznis. Takže... A podobne ešte trochu odbočím, ale v Kosove UČK, hej. Sice mali ste UČK a hovorí sa, že UČK bolo naozaj rozšírené, ale jadro UČK bolo naozaj veľmi malé, pretože UČK bol to 9. v Kosove jediná taká významná ozbrojená zložka, bola napríklad FARC, ale ten významný nebol až tak. UČK bola naozaj významná a proste mali ste nejakých dedinčanov, ktorí mali nejaké flinty doma a podali si UČK boje za oslobodenie Kosova, my sme UČK, hej, a tak to naozaj potom vyzeralo, že UČK sa asi ľudia, ktorí UČK v živote alebo nejakého člena nevideli, len vedeli, že existuje UČK, na papier si napísali UČK, napísali na šotovku, my sme UČK, čiže a podobný chaos
dobre, panoval v Kosove, ale na 100% dám ruku do za to, že našli by ste rôzne, keď spoločne nejaké lokálne noviny 1902 roku, dobové, na 100% viete, že minimálne v každej dedine bola nejaká srandovná garda, ktoré boli traja miestni dedinčania. S dvoma puškami možno. Toto by som odporúčil film Zásah do srdca. Je to, neberte to politicky tak, akože ten film je troška taký prehnaný a toto, ale je to tam presne zobrazené to, že typek tam bol, proste pred vojnou bol niečo ako vexlák, pašoval toto, vznikla vojna, založil si vlastnú gardu. Proste takže je tam ukázané a tí, čo sa chceli k nemu pridať, tak tým dal proste výbavu. A bolo dobre byť nejaké tej garde, pretože tá garda sa o teba postarala, pretože človek bez zbrane vtedy bol zbytečný. Takže oni sa postarali, mal si čo jesť, mal si čo piť, mal si zbraň, mohol si sa brániť a proste ten človek bez zbrane bol predsa len medzi toľkými zbraňami ohrozenejší. Dobre, máme tu poslednú otázku a to je, aké knihy ohľadom vojny v Jugo odporúčaš? Hej, môžem vytiahnuť z mobila čítať to, lebo ja som si nás odfotil, lebo jej mám veľmi veľa. Ale určite čo odporúčam je, čo som hovoril od Holbrooka, To Make a War, to je výborná kniha, odohrala sa viac menej istota spomienky toho diplomata na tej Daytonské rokovanie, som hovoril nakoniec vojny v Bosne. Výborná kniha nie o vojne, ale je Tito jeho soudruzi od Jože Prieveca, ktorý vlastne hovorí o politickej situácii v Jugoslávii, kým neumrel Tito. Čiže, ako hovorí, Tito jeho soudruzi, o Tito a jeho soudruhoch. Ďalšia výborná je Diplomacy on the Edge, ktorá hovorí o mierových rokovaniach medzi Chorvátmi, Srbmi, ale aj Kosovom. Takže výborná, zaujímavá politika, túto knihu odporúčam. A medzi napríklad také spomienkové od smrti Tita do smrti Jugoslávie od Rajfa Dizrajeviča, to bol bosniansky člen predsedníctva Jugoslávie, výborná, hovorí o tom, že prečo ako čo, podľa jeho názoru teda prečo ako čo. Významné, mám tu ten odsvetený, keby ste chceli vidieť. Významné knihy, napríklad výborná je od Jugoslávy, Srbsko, Kosovo, taktiež politicko od Václava Štepánka. Ešte môžem spomenúť o Kosove, výborné The Kosovo Crisis, Kosovo Liberation Army od a teraz neviem, ani prečítal to z odsvetenia od Pettifera, NATO's Air War for Kosovo a podobne, Kosovo War of Revenge od Judaha a podobne. Bohužiaľ problém je v tom, že u nás na Česku a Slovensku je naozaj málo kníh, ktoré sa zaberajú Jugoslaviou. Je viacero Čechov, historikov, ktorí sa zaujímajú Jugosláviu. Napríklad ako kniha Dejiny Srbska, tam prispieval taktiež rozvtené Pelikan, Rychlík, Teichmann, to sú významní traja českí historici, ktorí sa zaujímajú o Jugosláviu, čiže oni by vám, keď si nechcete niečo prečítať o Jugoslávii alebo Chorvátsku, Srbsku, určite by som siahol po knihách od nich, ale čo sa týka vojen v Jugoslávii, tie dve tenké knižky, ktoré u nás vydala Grada, sú z Ospreja, v jednej časti je Slovinsko, Chorvátsko, druhé je Bosna, Kosovo, Macedónsko. A keby ste chceli niečo modernejšie, tak Helion, čo je zase zahraničná, tak tam prispievajú Srby a v súčasnosti tam majú knihy na témy juhoslovanských letectiev v Slovinsku, v Chorvátsku, v Bosne, o operácii Elite Force majú veľa kníh. A taktiež, a pripravuje sa, ak sa nemýlim, kniha dokonca aj o armáde Republiky Srbskej, čo bude, myslím, že prvá naozaj anglická kniha zameraná na nejakú armádu v rámci vojen v Jugoslávii, lebo v súčasnosti nie je žiadna taká konkrétna, ktorá by bola nejak takto zameraná u nás na anglickom trhu. Ak viete po anglicky, ak nie, tak musíte si počkať na preklad. Takže to by boli všetky otázky, viac ste si nepripravili na ňo, takže sme u konca videa, ešte by som sa chcel s Jarkom porozprávať teraz aj mimo troška tému Jugoslávie, to bude iba také, že dajte nám aspoň taký feedback do komentárov a napíšte nám, či sa vám niečo takéto štýl ľúbi, my by sme ešte mohli prebrať. Teba ešte treba, máš nejaké iné vojny naštudované, lebo viem, že teba zaujímajú vždycky také konflikty, čo nikto nezaujíma. Hej, ak vás zaujíma konflikt, ktorý nikoho z vášho spoločného okolia nezaujíma, chcete sa s niekým o tom porozprávať, tak spýtajte sa, možno sa o ten konflikt zaujímame. No a môžeme urobiť ešte jednu časť, ďalšiu podcast, kde rozoberiem nejaké, napríklad daj nejaké konflikty, čo by si dokázal, o ktorých by si dokázal dlhšie hovoriť. Tak Podnesterská napríklad veľmi zaujímavý konflikt, aj keď znie trápne, lebo to je naozaj minimum územia, ktoré a vojna v Podnestersku bola naozaj smiešná, keď tak poviem, keď to porovnáte s inými vojnami, ale podľa mňa dosť zaujímavý. Podnestersko by sme mohli prebrať, lebo teraz to momentálne tak letí, že to je posledný komunistický v Európe. Áno. Uskupenie. No a ešte viem, že Irak, Irán, 80. roky. Taktiež. A keby ste mali znova otázky na tému Jugoslávie,
Tak, môžeme kľudne, môžeme potom dať druhú časť, že Kosovo napríklad. Ale tam... samotné Kosovo je tak veľká téma, že napríklad teraz na to do jedno videa s tým, že sme povedali všetko podstatné, tak to ako nedá sa. Hodiny proste to sa dá. Akože dokážeme to rozdieť teraz, ja som si všimnul, že aj na YouTube mi začína odporúčať videá nejaké YouTubeové a proste ja som s tými videami nebol stotožnený, pretože my to máme už prebraté za tých od 2015. sme začali sa akože tak uskupovať. Čiže máme 10. výročie. No, máme 10. výročie. Tento rok máme 10. výročie nášho uskupenia Jugoslávia, pretože to nemáme nahlásené ako klub vojenskej histórie, tak je to iba Reenacting Jugoslávia. A proste my už sa s tým vrtáme tak hodne, že už vieme aj niekedy aj číslo bod niektorých tých ľudí, čo tam nosili. Takže už viem, že keď sa pozerám na nejaké video a začnú tam vraveť, tak cítim, alebo necítim, ale už som presvedčil tým, že to vraví iba tak povrchne a proste keď tam nespomnete niektoré detaily, tak nepochopíte, prečo to začalo, alebo prečo sa to začalo týmto smerom pohybovať a podobne. Takže máme to zatiaľ takto, môžeme si to urobiť, takže budeme vraviť, môžeme urobiť, že dáme si zase nejako treba čisto o Vukovare a budeme sa baviť o Vukovare, alebo sa môžeme baviť o obliehaní Sarajeva. To ma dosť baví, mne to strašne baví rešiť to obliehanie Sarajeva. Ja keď som bol v Sarajeve, tak ja som tam bol aj na tých pamiatkách, tunel Spasa, všetko to, aj na tom letisku som bol, čo bolo pod OSN, bol nejakých tých alej snajperov, všetko možné som si tam pochodil a mňa to extrémne zaujíma. A fakt to bol super. Z tohoto hľadiska, že som sa o to zaujímam, tak ma to strašne fascinuje aj tým. Práve preto by sme mohli urobiť ešte ďalšie podcasty s týmto a ešte by sme mohli rozebrať niečo iné, pretože furt Balkán dokola, toho sa človek tiež preje. Takže ja si tiež dávam sem tam pauzu od Balkánu, pretože už keď mám takú hlavu z toho Balkánu, tak potrebujem ochutnať niečo iné. No a ešte čo tam, máš tam nejaký ešte zaujímavý konflikt v kapse, ktorý by si dokázal rozoberať? Momentálne ma nenapadne nič z kapsy. Niečo v Afrike, lebo Afrika je tiež taká zaujímavá téma. Tak, čo najviac ľudia poznajú asi Rhodesia. V poslednej dobe sa to veľmi... Hej, je to zase? Mňa veľa ľudí hovorí to z Rhodesii. Minimálne má niekoľko rokov dozadu. Keď to bol tiež taký nepoznaný konflikt, ale zrazu je to boom. Potom je Jugoslávia, Balkán. Takže my sme boli vlastne jední z prvých, ktorí to robili. No, a viac sme Česko, Slovensku sme boli prví. Hej, no a teraz taktiež... Neviem, Československá, Európy, všade to už to robí dosť veľa ľudí. Už to robí veľa ľudí a poznali sme to hlavne na cene tých vecí. Tak. Predtým to bolo v podstate bezcenné, stalo to pár korún, lebo to nikto o tým nezaujímal. Tak ako vznikol záujem o všetky tie konflikty v Jugoslávii, tak začali stúpať aj tie ceny, pretože na tým začali ľudia zarábať. A Balkánci, ja si myslím, že to je jedna ťažná koň ich ekonomiky každej. Tak. To Srbi, Chorváti a toto, čo poznám, a Bosniaci hlavne, tých predajcov, tak oni musia mať strašné prachy. Hlavne Američania sú ochotní za to platiť nechutné prachy. Čo som sa díval, keď ti dá americkú cenu a potom keď ti dá ponorme európsku, tak to je rozdiel aj trojnásobok. Áno, a keď to na eBay, tak tam hodí rare, hej, aby vlastne, že to vzácne, aj keď to nájdete na nejakom chorvátskom webe 10 kusov za minimálne ceny. No hej, to sú také srandy, no. A ďalšie, kde vidno, že ak som moc sa to dalo do povedomia ľudí, že niečo na Jugoslávii bolo, ak sme hovorili o tých pesničkách, o turbofolku. Že kedysi, je pravda, že mne sa tie pesničky akože páčili, bolo také chytľavé, bolo to také smiešné proste. A po dobe, keď to naozaj každý zdieľa všade, už našťastie nie, ale išli ste hoci kde na YouTube, všade bolo Remove Kebab, všade bol Vulovič, v každom zostrihu bol Thompson alebo niečo. Všetko naozaj začalo liesť na nervy a preto hovorím, že už o pesničkách ja už tie pesničky nepočul, už som sa to prepočúval. A keď už mi niekto pustí tú pesničku, si automaticky predstavujem, ako to niekto, kto nevie, že bola Jugoslávia, alebo tam vie, že bola Jugoslávia a nevie o tom nič, len pozná tieto pesničky, robí si z toho veľkú srandu, dáva to všade. Už leze na nervy poprade tie pesničky. No ja tiež som taký, že kedysi, keď sme to počúvali úzkým okruhu a že pokiaľ sme sa nestretli, tak to nikde o tým človek nevedel, tak to bolo v pohode. Ale jak milé to bolo tak, že už to bolo na každém kroku. Je to plný TikTok, Instagram, YouTube, dávajú to do Reelsek všelijakých, vieš, a potom... A teraz už aj sa jedna vec, čo sa stane, ja mám taký záujem od pop kultúru, hej, takže kedysi strašne fičali gopníci, ne? Teraz začal fičať Balkán, štýl života, hej, lebo Rusi sú zlí, tak už gopníci nefičia, tak sa začínali otáčať na Poľsko a začali sa povedať na ten Balkán, štýl života. No nie, že my sme týmto proste, keď sme začali, tak my sme po tým Balkáne chodili a my to všetko poznáme, takže neukazujú nám nič nové, takže nám ten trend
nás nezaujíma ten trend, pretože my sme ten trend prežívali, keď to nebolo moderné ešte. Všetko, od burekov po čevapy až po neviem čo všetky tie jedlá možné, aj alkohol, aj neviem čo všetko. My sme boli štýlové ešte predtým, ak to bolo štýlové. Hej, presne. Keby sme to tendy začali o tým vraveť a robiť veľké halo, tak možno my by sme boli tí, čo to založili, ale akože tá popkultúra, ja neviem, treba, keď chcete ísť do Bosny, tak ako zistíte, že idete do bosenskej krčmy, jednak tam není žiadna reklama na alkohol a druhá tam vždycky pečia celú ovcu. Není tam prasa, je tam ovca. Keď tam je prasa, je to srbská dedina. Ďalšia vec, čo je, vždycky musíte mať golfa, jedničkového. Podotýkam, jedničkového golfa. Jak nemáte zastavu, jedničková golf je proste top. V všetkých farbách, to je jedno, musí byť top stave a to už je to do vena, to musíš mať. Jak nemáš jedničkového golfa, tak sa v Bosne neoženíš, proste to neexistuje. A proste to sú také somariny, čo my sme to prežívali vtedy, akože vždycky sranda, ne? Aj do Chorvátska, keď išiel týmto v Srbsku, je typická znak palenica na záhrade. Keď príde ten rajo, akože tá sezóna, že všetci oberajú ovoce, tak už tam máš prodajora, kiu a palenica na záhrade a typek tam sedí a fajčí a prikladá do kotlíka, hej, to je ako normálna vec. A potom záleží zase ajvar, keď sa varí, hej, to je vždycky v jeseni, robia ajvar. A to už je akože aj v Chorvátsku, aj v Srbsku, aj všeli, kde to sú také tie tradičné veci, čo tam vždycky, proste človek to vždycky vidí, aj hente pleskavica, čevapy a podobne, hento a búrek sa sírom je bosenský vymysel, to si zapamätajte. Všetci to majú s masom, s mesom, tak, oni majú meso. Dobre teda, takže teraz my sme to ukončili. Dajte nám nejaký feedback, čo si o tom myslíte a či by ste chceli ešte viacej toho. Mňa osobne zaujíma, či by vás bavilo aj takéto debaty, nás kompetentných, ktorí sa s tým bavíme a rozoberáme. Možno to bude debaty do hĺbka, možno si urobíme guľaž a budeme jesť guľaž a vraveť pri tom o... Hej, urobíme si čevapy a budeme vraveť o tom, ako smetiari nevyvážajú smetia, alebo hovadinu nejak. Hej, jasné, že záleží na tom, akože hlavne by sme chceli prebrať niečo to vojenské, ako, aby to malo ten militárny nádych, poprípade nejakú popkultúru, alebo čo si také to, čo sa zaujímame, proste, aby to nadväzalo na tento kanál. A nebudeme sa baviť o vesmíre a kvantovej fyzike, hej? Niečo vás možno ešte napadlo, ak som pohovoril, pracoval som na ministerstve obrany 3 roky, takže ak máte nejaké otázky o ozbrojených síl, je to niečo, čo teraz aj evokuje výdavky na zbrojenie, nová technika, teda ak máte otázky nejaké ohľadom týchto vecí, tak... No môžete sa ho spýtať, keď som zverejnil video o Leopardovi slovenským, tak mi všetci hovorili, taký starý Šoroda Bučora, tak on vám povie, jak moc je zlý. My sme s tým tanku boli, no, tak sme sa... Aj s tankistom sme sa rozprávali. Aj s tankistom sme sa rozprávali, ten nám povedal. On napríklad sám povedal, tie tanky s tým, my máme T-72 z Martina, ne? Ešte, no, z Bystričky. Tak on mal tu proste, chodil najprv T-72 a potom tým tak isto starým tankom na Leoparde a vral, že tam je klíma. A polstrované sedačky. Proste, že cíti sa v tom lepšie, keď je to takisto starý tank, je to viacej komfortné. No je to komfort. Tam už je vidieť, že proste oni mysleli aj na tú posadku. No a proste tak má to svoje výhody, bohužiaľ ten tank je lepší. Takže aj keď je rovnako starý, furt je lepší. A ešte je dobre, to napríklad nám vravilo, že napríklad T-72 museli prevážať na autách a na kamionách. Leopard má také gumené štvorce v pase vtisnuté a tým môže chodiť po asfalte a nerozbije ho. Takže majú oficiálne dovolené chodiť po asfaltových cestách s tankom, takže už to bude aj tá preprava toho tanku po vlastnej osi, alebo tak, že nebudú musieť furt volať auty, kamiony, ale ten kratší úsek sa prejdú normálne tankom a ten dlhší bude na vlak, lebo myslím si, že vlak ide lacnejšie ako uživiť aj ten Leopard, treba za nejaké 10 km asi, že zretelo, jak ten vlak zastav. Neviem, ako mám spotrebu, ale... No tak keď T-72 mala v teréne okolo 700 litrov, takže to môže mať, on je raz tak ťažký. Takže on môže mať aj 1000 podľa. Čiže on skrátka, keď budete otázky o ozbrojených síl, alebo však napíšte do komentárov. Napíšte do komentárov, ako sa vám to páčilo. To je tvoja hláška, nemôžem ja hovoriť. Dobre, majte sa krásne a čaute.